Ahojte, tak v ďalšom videu by som vám veľmi rád povedal, že čo je lepšie. Či robiť vlogy alebo blogy. A môžem povedať, že robiť ako videá je oveľa ľahšie, ako niečo napísať. Keďže často, keď človek niečo píše, tak nad tým často strávi aj určitý čas, ako veľmi veľa musí nad tým, čo napíše, rozmýšľať. A pri vlogu to je viac také, že človek má tú myšlienku a porozpráva o nej. Lebo možno to je o niečo také jednoduchšie ako písať. Takže môžem sám za seba povedať, že určite blogovanie bolo ťažšie. Že ťažšie sa ako niektoré veci, dajme tomu, písali. Viac sa nad tým musel rozmýšľať. Teda ja som musel rozmýšľať nad tým, čo napísať, aby sa to páčilo ľuďom, teda, že by ich to oslovilo. Takže môžem povedať, že to blogovanie je ťažšie. Není to také jednoduché, ako si ľudia myslia. Že človek niečo napíše a bim. A že hneď to má za sebou. Pokiaľ tvorí niečo také, čo má viac odsekov, tak určite je to ťažšie nahromadiť všetky tie svoje myšlienky na kopu, aby z nich niečo bolo. Ja som to robil dlho a bolo to veľmi náročné. A bolo to miestami aj vyčerpávajúce, lebo keď človek veľa rozmýšľa nad tým, ako to spraviť, ako to napísať, tak oveľa ťažšie to ide. Samozrejme, dá sa to zvládnuť, ale nie je to také jednoduché, ak sa to javí. Iné je, keď človek píše niečo kratšie. Ale keď sú to 7 odsekové články, tak je to dosť náročné. A preto potom som to aj začal vypúšťať také dlhé texty a začal som ich nahrádzať kratšími, aby to dávalo zmysel. A môžem povedať, že ako na niečo to bola aj dobrá skúsenosť, lebo ma to aj niečo naučilo. Takže môžem povedať, že naozaj toto blogovanie aj mi niečo dalo, aj vzalo, ale na druhej strane môžem povedať, že naozaj každý, kto to skúsi, tak pochopí, ako to naozaj je. A ku tomu vlogu by som chcel povedať to, že robí sa to oveľa jednoduchšie. Je to jednoduchšie než písanie. Lebo človek, keď má nejakú myšlienku, tak už hneď ju povie a zároveň v niečom to je dobré aj z toho hľadiska, že ľudia toho človeka vidia. Lebo keď človek píše, tak ľudia nevedia, že či to píše reálna osoba, pokiaľ tam nemá nejakú fotku alebo niečo také. Ale keď človek tvorí video, tak je to úplne niečo iné. Má to úplne takú inú pridanú hodnotu. Keď si človek povie, že tak tohto človeka by bolo super vidieť naživo a takto ho cez
YouTube aspoň trošku uvidí. Takže pri tom vlogu je dobré, že človek to môže nahrať akokoľvek chce. Do akýchkoľvek minút. Môže to byť dlhšie, kratšie. A o to viac to, dá sa povedať, robí radosť, keď to človek vytvorí. Takže môžem vám povedať, že naozaj vytvoriť vlog je lepšie ako vytvoriť blog. To vám môžem na 100% povedať. Takže a to človek nemusí byť v tom ani nejako extra zdatný. Dôležité je, aby to bolo robené s radosťou a s tým, že to človeka baví. Takže len to som vám chcel povedať. Takže ďakujem za pozornosť a vidíme sa kedy budúci týždeň. Pondelok vám opäť niečo prinesiem nové z vlogu. Tak teším sa na vás aj na budúce. Ahojte.